A je vám príjemný štvrtkový večer. Všetkým vám, ktorí ste sa prihlásili dnes na tento dnešný technický webinár spoločnosti Skyward Community. Predtým, ako sa budem vyjadrovať tým aktuálnym témam, ktoré tento týždeň prebehli, by som rád vás požiadal o spätnú väzbu do chatu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku, aby som nerozprával len tak pre nikoho. Pán Tkáč, OK. Stenko, OK. Jožko, počuť, vidieť. To som veľmi rád, čiže ešte raz vitajte. Samozrejme, celý tento webinár nahrávam. Budete si to potom môcť, ten link z YouTube, tam, kde sú všetky webináre spoločnosti Skyward Community, poslať vašim ľuďom do siete, alebo potom samozrejme ešte pozrieť, pokiaľ budete mať záujem. No, headline ako našej témy, ja som už avizoval v maili, ja sa ospravedlňujem, ja som včera neposlal pozvánku na tento webinár, lebo nejakým spôsobom mi zlyhal počítač, tak som musel urýchlenie dneska dať do opravy a až potom po obede som ho dostal, tak som až dnes posielal oznam. Ale nevadí, proste tí, ktorí vedia, že pokiaľ nepošlem nejak dopredu oznámenie, že sa nekoná webinár z dôvodu, že som niekde odcestovaný, tak určite ten webinár vo štvrtok fičí. A viete, že momentálne vo svete je situácia taká, aká je ohľadom koronavírusu, že už Slovensko, Maďarsko je taký ostrov Európy, už všade naokolo ten vírus vyčína v menšej či väčšej miere. Tak teraz zatiaľ sme doma. Plánovali sme samozrejme tento mesiac už cestu do Vietnamu s Vladimírom Maslovom. 16. februára sme mali byť tam, rokovať s partnermi. Ja som informoval pred nejakým časom, že máme tam podpísané memorandum, máme tam podpísané predprojektové dohovory s tromi partnermi. No a už sme chceli samozrejme tento mesiac pokročiť v tej komunikácii, už konkretizovať tie kroky, ktoré nás vo Vietname čakajú. No, vidíte, ja som si už aj rúška objednal, mám ich tu v skrini cez internet, ale za to, viete, človek sa bojí, lebo nie je to za to sranda. Ale v každom prípade sledujeme tú situáciu, ja mám každý deň čerstvé správy z Vietnamu, komunikujeme s niektorými partnermi priamo z Hanoja, viem, že v Hanoji je momentálne situácia uspokojivá, nič tam nové nie je. Deti síce nechodili 3 týždne do školy, ale už s nariadením vlády budúci týždeň majú nastúpiť do škôl, takže dúfame, že v marci, neviem, možno riskneme, alebo však uvidíme, aká tá situácia bude. Čo sa týka ďalších vecí, viete, že boli opätovne nejaké návštevy v ekotechnopáku, tieto si konec koncov môžete prečítať vo vašich osobných kabinetoch. Nebudem sa o tom nejako rozširovať. Vieme, že pán generálny konštruktér sa prednedávnom vrátil z Dubaja, konkrétne minulý týždeň. Ja som mu spomínal minulý týždeň vo štvrtok, že sme mali s pánom Junickým videokonferenciu, že sme sa dohodli, že niekedy v priebehu marca pripravíme, obojstranne odsúhlasíme zmluvu na ďalšiu spoluprácu a v marci potom táto zmluva sa podpíše. Samozrejme už s tým obohatením a s tými informáciami a ohľadne organizácie celého projektu. Potom samozrejme vás bližšie budeme informovať. Dnes nebudem hovoriť nejak o technológii, ani neviem, či podľa spravodlivosti
má byť technický webinár alebo webinár pre nováčikov. Myslím si, že práve technicky, že minulý týždeň mal byť pre nováčikov, keď Jožko nebol prítomný. Ale vyjadril by som sa rád k tým témam, ktoré rezonovali tento týždeň. Privítam samozrejme potom vaše otázky, na ktoré rád odpoviem, pokiaľ budem samozrejme vedieť. Ale predtým, ako sa dostanem k tejto téme, ja viem, že trošku diplomacie nezaškodí nikdy. A ja som za každým zdôrazňoval, že jednak veľmi každý partner, s ktorým človek spolupracuje na profesionálnej úrovni, cení si lojálnosť, cení si to, že robíme to, na čom sme sa dohodli, že proste vedieme aj našich ľudí k tomu, aby chápali, aká je tá možnosť spolupráce a určujeme smer. To, že niekedy komunikujeme menej, niekedy komunikujeme viac, viete, všetko závisí od toho, aj aké informácie dostaneme my. A nestále tie informácie sú jednoznačne dopredu komunikované, aj z dôvodu, hlavne z dôvodu opatrnosti, lebo aj my osobne máme skúsenosti s tým, že nieraz sme sa dohodli medzi sebou a všelijakými kanálmi nejaké tie informácie prenikli a veľmi nám v minulosti uškodili takéto predčasné nejaké konzultácie, komunikácie, uverejňovanie verejne tých informácií. Čiže ja sa ani nečudujem predstaviteľom holdingu hlavnej spoločnosti, že sú veľmi opatrní, obzvlášť v tomto čase, keď spoločnosť sa chystá na svetový trh, keď nám pán generálny konštruktor doslova povedal, že tento rok je nachystaná celá spoločnosť vyviesť technológiu na svetový trh. A neovplyvní to bez ohľadu na to, ako budeme pokračovať vo fáze startupu. To znamená, že bez ohľadu na to, či bude ukončená 15. etapa, či ešte v tom momente 15. etapa ukončená nebude, čo je veľmi dobré, lebo dáme možnosť aj tým ľuďom a tým našim proste známym blízkym, ktorí do poslednej chvíle majú pochybnosti, že ešte možno bude možnosť investovania a už pôjde proste aj príprava a montáž nejakého projektu alebo výstavba nejakého konkrétneho projektu. Ja by som si to osobne aj prijal, aby sme naozaj zatvorili ústa tým našim neprajníkom, ktorí doteraz hovoria, že v ekotechnoparku v Marinej Gorke sú makety a proste technológia nefunguje a sú problémy a tak ďalej, že to je projekt, ktorý má vlastnosti pyramídy, že to nemôže takýmto spôsobom fungovať a tak ďalej. A práve takýmto ľuďom dokážem, že to fungovať môže. To je tá prvá vec, tá lojalita. Ja som už nieraz hovoril, že nie náhodou aj na tej konferencii alebo na tej veľkej akcii, ktorá bola v Minsku v lani Get Together, som hovoril o tejto lojalite, lebo samozrejme všímam si aj tie veci, ktoré sa odohrávajú mimo nás, mimo našej spoločnosti, mimo nášho fondu. A boli už v tom čase v lani niektorí ukazovatele, že proste nie všetko bolo v poriadku, to, čo sa hovorilo v tom druhom fonde a tak ďalej. No a všetko to vyvrcholilo tým, že pán generálny konštruktér ako vrcholný predstaviteľ holdingu s ostatným vedením poslal oficiálny dopis pre spoločnosť
cvik, kde sa zdôrazňuje to, že ukončuje sa s touto spoločnosťou v spolupráce. Nechcem o tom nejak veľa hovoriť. Koniec koncov každý z vás si vie tento oznam, tento dopis prečítať na stránke RSV. No a tu by som trošičku sa zastavil a chcel by som zdôrazniť tú druhú stránku, že aká je veľká zodpovednosť lídrov každej z týchto spoločností, že kde vedú svojich ľudí, akou cestou sa uberajú a ako to už nie je v súlade s tým, aké sú zásady a princípy a ciele nášho holdingu. A toto by som veľmi zdôraznil, že toto je zodpovednosť proste vedenia aj jedného fondu, aj druhého fondu, aj tretieho fondu, aby sa také veci neudiali, ktoré sú v rozpore aj s medzinárodnými pravidlami, aj v rozpore s tou videou, kvôli ktorej sme vlastne začali spoluprácu a podporovať projekt výstavby strunovej dopravy. Nenadarmo sme proste čakali 5 rokov, niektorí ešte viac, kde už momentálne sa nachádzame v poslednom štádiu startupu. Nachádzame sa tesne pred vyvedením technológie na svetový trh. Nachádzame sa tesne pred tým, aby tie naše sny, ktoré sme mali, alebo tie naše vidiny, alebo vízie, ktoré sme mali vtedy, keď sme do projektu prichádzali, aby sa tento rok uskutočnil. Samozrejme, to veľakrát nesie so sebou aj tú diplomáciu, o ktorej som hovoril, aj proste veľakrát odvahu čeliť rôznym, lebo viete, rôzni ľudia sú v skupinách, rôzni ľudia sa pripájajú k projektu, začínajú robiť vlastné aktivity a tak ďalej. Ja som bol stále zástancom tej línie, že proste robme veci tak a robme veci takým spôsobom, aby boli v súlade s tou líniou, ktorú nám určuje holding. Čiže to je tá zodpovednosť proste manažerov, zodpovednosť lídrov, aby sa od tejto línii nejako sa neodkláňalo. No a osobne si ja myslím, to je môj osobný názor, že druhý fond sa hodne odklonil, proste začali robiť svoje projekty, no a tá reakcia prišla. Ako som hovoril, nebudem prechádzať tým dopisom. Tam gro toho je, že tí klienti, ktorí sú registrovaní v tom druhom fonde, už nebudú môcť zabezpečovať podiely spoločnosti Eurasia Rail Skyway System Holdingu. Sú tam presne uvedené dátumy, že už tí klienti, ktorí po 3. februári 2020, kde dátum poslednej konverzie, nebudú zapisovaní do registra držiteľov akcií Eurasia Rail Skyway System Holding a nebudú si môcť potom získať samozrejme ani výpis. Mne sa dostal dneska do ruky iný materiál, o ktorom nebudem hovoriť, ale v tom dopise stojí aj taká výzva, že tí zákazníci, ktorí sú v tom druhom fonde, majú do 15. marca tohto roku, ak sa pohodne proste vedenie tej spotrebiteľskej komunity NEEMI urobiť poslednú konverziu. Takže z hľadiska nášho, nás sa to netýka nejakým spôsobom, lebo aj tí naši spolupracovníci a partneri, ktorí si
jednak urobili výmenu tých 100 000 podielov na tokeny, na tých 2000 tokenov. Tie tokeny sú uložené v elektronickej peňaženke. A tí, ktorí tam ešte máte tú možnosť, tak proste tú výmenu urobte. Ja viem, že niektorým sa nedokončil proces, urobte to. Pokiaľ by boli nejaké problémy s tým, tak sa obráťte na technickú podporu. Všetky tie veci, ktoré tých ľudí, ktorí začali napríklad spolu aj so mnou, sme sa registrovali do tej druhej spoločnosti ešte v roku 2015, aspoň ja. A cez ňu sme mali prvé investičné balíky, tak tie sú oformené, čiže tie sú zapísané v registri. Pre prípad a pre istotu si to skontrolujte. A keby boli nejaké individuálne prípady, že si neviete radi, tak mi dajte vedieť, aby sme to ešte v tomto mesiaci, respektíve budúci týždeň, prvom týždni marcovom, aby sme to samozrejme videli dať do poriadku. Čo sa týka ďalších tých vecí, v závere toho listu sa píše, malo by sa tiež poznamenať toto rozhodnutie, končenie tej spolupráce, sa týka iba spolupráce so spotrebiteľským spoločenstvom NEEMI, predtým investičná skupina RSV Invest Group pod značkou Skyway Invest Group, SWIG, a prípustnými subjektmi. Spolupráca s ostatnými partnermi vrátane SVI, Skyway Capital a systémy RSV pokračujú za rovnakých podmienok. Skupina spoločnosti Skyway si cení každého investora a chráni jeho práva a záujmy. S pozdravom Skyway Group of Management spoločnosti. Je to, myslím si, závažné rozhodnutie, ale o to viac záväzujúce pre nás. A to z toho hľadiska, že celkovo, keď by som chcel o tých systémoch hovoriť celosvetovo, nie nejak osobitne, tak vieme, aký osud mala spoločnosť OneCoin. Že po dlhom dokazovacom procese súdy v Spojených štátoch prišli na to, že to bola pyramída a hlavne sa predpokladalo, že už nejaké iné spoločnosti, ktoré sa zaoberajú coinami vo všeobecnosti, nepôjdu touto cestou, že myslím, tam tým majiteľom sa dokopy vymeral trest nejaké celkové dĺžky 70 rokov, že je to dostatočná výstraha pre ostatné spoločnosti, ktoré by sa pokúšali na takúto cestu sklznúť. A ukazuje sa to, že proste asi tá výstraha nie je dostatočná a z tohto dôvodu proste do spoločností, ktoré momentálne narábajú jednak s tokenmi, s rôznymi coinami a budujú tie systémy, dosť riskujú. No a samozrejme, že to hovorím podľa štatistík, lebo čítam, že štatistiky ukazujú, že za posledné roky sa už mnoho investičných projektov uzavrelo. Ak trošičku sledujete situáciu so startupovými spoločnosťami, tak naozaj veľmi veľa tých startupov sa prerušilo, uzatvorilo, skončilo, skrachovalo. Ja som tu už nieraz hovoril, že hlavne z finančných dôvodov, z toho, že proste ten tovar alebo tá služba alebo technológia, ktorá teoreticky alebo prakticky mala byť za tým startupovým projektom, nejakým spôsobom to zlyhalo. No ale veľa spoločností v poslednom čase skrachovalo
aj v oblasti tých kryptomien. Aj napriek tomu, že vyzbierali milióny, dokonca miliardy dolárov. Čiže samozrejme, že my z tohto dôvodu sa obraciame na všetkých takých klientov, všetkých takých ľudí, ktorí veria v silu sieťového marketingu, ktorí veria možnosti reziduálneho príjmu, ktorí veria v tom, že majú na to, aby proste budovali takýto systém, tak my vo všeobecnosti dávame výzvu všetkým týmto ľuďom, všetkým týmto klientom spoločnosti, predchádzajúcim, terajším. Keď máte v tomto vieru, môžete sa proste za spolupracovať s nami za rovnakých a priaznivých podmienok, aké máte v súčasnosti vo svojom postavení v tej ktorej spoločnosti, kde ste. Apelujem na vás, na našich lídrov v našej spoločnosti SVC, keď poznáte vo svojom okolí, proste aj lídrov, aj ľudí z tej druhej spoločnosti, obráťte sa na nich ľudsky, ponúknite im možnosť a pokiaľ samozrejme tam je ochota prejsť do našej spoločnosti celou sieťou alebo proste celou štruktúrou, tak osobitne sa vieme dohodnúť s každým lídrom, nakoľko naozaj tie štatistiky ukazujú, že za posledné roky sa už mnoho investičných projektov uzavrelo a to aj po zhromaždení skutočne veľkých investícií miliónov, čo som už hovoril. Čiže a je potrebné súhlasiť s tým, že najdôležitejšou hodnotou každého vedcu je jeho tým. Pokiaľ si vážim svoj tým, pokiaľ viem s tým týmom spolupracovať a pokiaľ viem, že dodržiavam všetky zásady, ktoré je potrebné dodržiavať, tak ten tým za mnou pôjde, ale ja zodpovedám za to, kde ten tým dovediem. Toto si musí každý vodca vedieť, rozlúsknúť. Čiže hodnotou každého vodcu je jeho tým, ktorý môže s istotou bezpečne viesť novým smerom. Ale každý projekt, ktorý dramaticky mení jeho priebeh vývoja, nie je prospekt partnerov, ovplyvňuje povesť vodcov a ľudí, ktorí sú ochotní ísť za vodcom ďalej. Je ich stále menej. To všetko ako celok negatívne samozrejme ovplyvňuje oblasť získavania investície do startupov prostredníctvom pridružených rôznych programov, pretože to vytvára potom silnú nedôveru k novým ľuďom. Čiže my sme dostanete všetci mastery, experti, top experti, sky experti, dostanete do mailu takú výzvu od nás, od vedenia, alebo taký dopis. A bude tam aj konkrétny dátum, že do 31. marca 2020 vrátane spoločnosť Skyward Community oznamuje kampaň Anti-Scam, ktorá má premiestniť, respektíve ktorá dáva možnosť 31. marca tým ľuďom, ktorí budú mať záujem, u ktorých ešte horí, alebo u ľudí, u ktorých ešte horí tá vášeň k tomuto projektu a prišli do jednej, druhej či tretej spoločnosti naozaj kvôli tej idei, tejto technológii, tak samozrejme, ako som hovoril, sú vítaní z ktorejkoľvek krajiny pri zachovaní podmienok, statusu a hierarchie týmu, ktorý mali v minulom alebo v súčasnom projekte. Samozrejme, ako som hovoril, s každým takýmto človekom sa budeme dohadovať, respektíve budeme s ním hovoriť. Ja si pamätám na takýto príklad, keď sme tiež my prechádzali pred 5, 4 rokmi, v 2016, myslím, to bolo v marci, tejto spoločnosti ešte vtedajšej Skyway Capital, že s nami sa tiež dohodlo, že sme mali určité stupne už dosiahnuté, ktoré sme potom museli za 3 mesiace
činnosti tejto novej spoločnosti obhájiť a ktoré sme obhájili a takisto prešli moji lídri s tými statusmi, ktoré mali. Lenže vtedy ten najvyšší status bol master a teraz napríklad v tej druhej spoločnosti sú ľudia, ktorí majú najvyššie statusy. Ale samozrejme, preto volíme ku každému osobitný prístup. Čiže budete mať toto vo svojich mailoch, zaoberajte sa s touto otázkou. Určite každý z vás pozná ľudí, ktorí sa venovali tomuto projektu, ktorí fandili generálnemu konštruktérovi, ktorí fandili z tú novej technológii. No akože proste šéf toho fondu, tých ľudí nasmeroval iným smerom. Každý sa môže proste mýliť, ten sa mýli, kto niečo robí. Ten, kto nič nerobí, tak sa ani nepomýli. Ale samozrejme, preto my dávame tú možnosť od 31. marca, že celý jeden mesiac, pokiaľ si niekto myslí, že chce a interesuje ho pokračovať v podporovaní tohto projektu, tak samozrejme dáme každému možnosť cez našu platformu. Ja si myslím, že k tomuto tejto téme stačí. Ja nechcem vyvolávať žiadne nejaké nálady alebo nejakú kampaň. Považovali sme to za nutné, aby ste o tomto vedeli. A pokiaľ sa chcete, ako som hovoril, už hlbšie zoznámiť s tým dopisom, tak je na stránke RSV, môžete si ho dať do Google. Ja som ho tiež cez Google z ruštiny prekladal, je to v ruštine, v angličtine, čiže cez Google to môžete dať si preložiť, ktorý je ten originál z ruštiny. Dobre, keď budete mať otázky, môžete mi dať dnes sem do chatu, rád vám na ne odpoviem. Samozrejme, stále platí tá výzva, mailujte mi, respektíve cez Telegram, pokiaľ je potrebné niečo riešiť, tak mi dajte vedieť. Poďme také radosnejšej téme, ktorá sa týka nás všetkých a nášho fondu, našej spoločnosti Skyward Community. Ako ste si už určite stačili všimnúť, v kabinete sa objavili nové možnosti platieb aj výberu bonusov. Ja by som predtým, ako prejdem tým platbám, chcel by som vás upozorniť, že tí, ktorí robíte prevody peňazí partnerovi, určite viete, nie je to proste žiadna nová vec pre vás, že môžete si nastaviť rôzne možnosti, keď prevádzate peniaze známemu alebo proste partnerovi vo vašej sieti. Takže tam máte možnosť potvrdiť si ten prevod platobným PIN kódom. To je veľmi dobrý spôsob, nakoľko nemusíte čakať na overovací kód cez SMS-ku. Ja mám tiež, ako vidíte, nastavený tento spôsob potvrdenia odosielania tej čiastky, ktorú chcem poslať. Alebo predtým som mal proste odoslať overovací kód SMS, že SMS-ka mi prišla, napísal som si ten kód, ktorý mi prišiel cez SMS a potom som mohol poslať peniaze. Je tu doplnený aj potvrdzovací kód, ktorý vám príde cez Telegram. Viete, že v Telegrame máme osobitnú informačnú linku, kde informujeme v angličtine o všetkých tých veciach, ktoré sa dejú ohľadom našej spoločnosti. A posledná možnosť je, pokiaľ si zakliknete túto možnosť, počkáte si na mail, do mailu vám príde potvrdzovací kód a tento musíte vložiť a súhlasiť samozrejme s podmienkami klientskej zmluvy a odoslať.
tú čiastku, ktorú či už z hlavného účtu alebo z bonusového účtu. Je potrebné vedieť pre všetkých vás, že keď pošlete peniaze či už z hlavného účtu, z vášho alebo z bonusov konta, tak za každým to ten prijímateľ, komu to posielate, jemu to nabehne na hlavný účet a potom môže urobiť investície. Je to dobrý spôsob, keď napríklad máte nového človeka zaregistrovaného a on by chcel robiť investíciu, aby nemusel robiť prevod cez Mastercard alebo cez Visa kartu alebo cez iné systémy, ktoré si za chvíľu ukážeme. Tak to je veľmi rýchly spôsob, že mu vy pomôžete, pošlete mu tú určitú čiastku, ktorú on chce investovať na jeho hlavný účet do jeho kabinetu a tá investícia potom hneď môže byť urobená. Chcel by som zdôrazniť, že aj novo zaregistrovaný človek okamžite môže urobiť investíciu bez toho, aby bol overený. Čiže ja som to aj tento týždeň niekoľkokrát robil novým ľuďom. Čiže poďme teraz, ako môžeme vložiť peniaze na účet, lebo veľmi dobre vieme, že keď chcem investovať, tak najprv musím mať peniaze na svojom vnútornom účte, v mojom osobnom kabinete, čiže na tom hlavnom účte. Tu som dal taký príklad, že posielam si na svoj účet do kabinetu 100 dolárov. Za každým sa posielajú doláre, čiže aby vás to nemýlilo. Čiže napíšem sem na toto miesto sumu, ktorú si chcem vložiť na svoj účet. Napríklad, keď to chcem robiť takýmto spôsobom a mám nejaký splátkový balík, napríklad mesačná splátka 100 dolárov, tak je dobré si poslať tam nejakých 300-400 dolárov, aby som potom nemal problémy pri ďalšej mesačnej splátke. Mám to tam nachystané, náhodou zabudnem na to, ešte potom dobré aj nastaviť si automatické strhávanie z toho hlavného účtu, že ten systém, keď príde na ten dátum, na ten deň, keď má byť splátka, tak on automaticky z toho hlavného účtu 100 dolárov na tú splátku strhne. Čiže keď tam napíšem tú sumu, koľko si chcem poslať na svoj účet, tu issue the invoice, kliknem na toto modré a tu sa mi otvoria možnosti. Cez aké možnosti si môžem poslať peniaze na môj vnútorný účet v kabinete. Máte tu možnosti platba Visa Card, Mastercard, platba kryptomenou, SWIFT prevod, platobné agregátory a platobné systémy. Poďme si ich rad radom prebrať a vyjasniť si, že aké sú možnosti. Visa karta, Mastercard, tam samozrejme za každé tieto prevody, a na to si dávajte pozor, je potrebné platiť bankové poplatky. To nie je poplatok našej spoločnosti, to si banky proste strhnú z tej sumy, ktorá sa posiela, a preto musíte byť opatrní, aký systém platby použijete, lebo napríklad platbou cez Visa kartu, síce vám tá platba nabehne okamžite za 1-2 minúty, ale tam je poplatok 2,95 %. Čiže vy musíte s tým automaticky rátať, že keď chcem poslať 100 dolárov, tak a chcem, aby mi bolo pripísaných 100 dolárov na účet, tak musím o niečo viacej poslať, lebo tie bankové poplatky ma niečo stojí. Cez Visa kartu aj cez Mastercard sú nie žiadne obmedzenia na výšku prevodu. Čiže je potrebné si prečítať ten popis pri každej tej možnosti. Sú tam dokonca vypísané krajiny, pre ktoré to platí. Je tam napísané, v akej mene, tuto v rubloch, ale samozrejme ono vám to prepočíta na tie ruble, keď dáte preposlať doláre alebo eurá, to je automatický prevod. Čiže samozrejme, niekedy je cez jednu banku, niekedy cez dve banky, preto sú aj tie poplatky rôzne.
Mastercard má poplatok až 4%. Doba pripísania 1 na 5 pracovných dní. Čiže vidíte, aj podľa toho, že ako ma to súri, urobiť ten prevod, lebo sa blíži deň, alebo sa spamätám v ten deň, keď mám splátku, tak je dobre samozrejme použiť Visa kartu. Najefektívnejšie využiť niekoho v vašej siete, ktorý vám vie preposlať tú požadovanú sumu. A som si všimol, v poslednom čase aj tento kapitalist, hrozne ťažko sa mi tam registrovalo, ale tiež tam sú poplatky, myslím, 1% len. A dajme obmedzený jeden prevod do výšky 5000 US dolárov. Samozrejme, že môžem urobiť viacej prevodov, ale keď robím jeden prevod, tak do výšky 5000 dolárov. Ako som hovoril, Visa karta a Mastercard na výšku obmedzené nie sú. Čiže tam môžem prevádzať aj vyššie sumy. Čiže toto sú možnosti momentálne Visa Mastercardov a tento systém kapitalist. Tam je len potrebné sa zaregistrovať, ale keď si tam kliknete, ten systém vás navedie, že je potrebné vyplniť vaše osobné údaje, zadať heslo a to ako pri inej verifikácii a potom ho tento systém môžete využívať. Ďalšími spôsobmi, ktorý je najrozšírenejší, respektíve nám myslím na množstvo, na možnosti, to sú platby cez kryptomenu. Som si tiež povedal, že už konečne sa musím venovať aj týmto možnostiam. Vidíte, že tam je spústa kryptomien, cez ktoré môžete robiť tie platby. Niekedy to je výhodné, hlavne z toho druhého pohľadu, keď si vyberáte peniaze cez kryptovalutu, si vyberiete z bonusového konta a na druhý deň, keď tá cena momentálne ide hore, kryptomien, tak máte už viacej, koľko ste vybrali. Tí experti, tí ľudia, ktorí narábajú s kryptomenami, veľmi dobre vedia, ako toto robiť. Ja som zatiaľ cez kryptomeny doplnenie svojho účtu nevyužíva. No potom je tu SWIFT prevod, to už nie je proste tá kazachská banka. Limity, prevod od 100 dolárov, vidíte, že toto môžem od 100 dolárov, poplatok 1%, a doba pripísať 1 až 5 pracovných dní. Práve tento systém nie je dostupný pre občanov Kazachstanu, ale môže sa prevázať peniaze v eurách, doplniť si úver alebo v US dolárov. Opäť vidíte poplatok 1%. Nezabudnú si za každým všimnúť si ten poplatok, keď idem robiť nejaký prevod na doplnenie účtu v kabinete. Ďalším možnosťou máte tu platobné agregátory. Kryptonátor tiež sa týka kryptovalút. Doba pripísania okamžite, limity nie sú, poplatok 0,9%. Tí, ktorí viete robiť s týmto kryptonátorom, tak je to výhodné, lebo je veľmi, veľmi nízky poplatok. A máte si možnosť trošku vrátim sa k tomu. Máte možnosť vidieť, že je to opäť ADV cash. Poplatok 3%. Doba pripísania ich nie. To je tá výhoda. Samozrejme, nevýhoda je, že sú tam, je tam 3% poplatok. A limity sú od 10 dolárov do 5000, čiže v rámci jednej operácie môžem previesť maximálne 5000 dolárov na doplnenie. Ale zase, keď mi to súri, tak doba pripísania je okamžitá. Prijíma sa len platba v US dolárov. Keď máte ADV cash kartu, keď máte túto elektronickú peňaženku, tak viete, že tam si môžete navoliť tri účty v rublách,
eurá v dolároch. Medzi tým účtami si môžete popesúvať tie peniaze, ako vám to vyhovuje. Ale posielať môžete len z toho účtu, ktoré je vedené v doláru na vašej elektronickej peňaženke ADV Cash. Znamená, že pokiaľ ste si poslali z vašho účtu bankového na ADV Cash peniaze, tie vám nabehli na eurový účet, vy z toho eurového účtu v rámci vašej peňaženky môžete preposlať peniaze na váš dolárový účet. Ale vypadla aj mne sieť. A rozdenka aj nám padla. Že skúste sa prihlásiť znovu, pokiaľ... Dajte mi spätnú väzbu, či teraz je to v poriadku, či ma vidieť, počuť. OK, dobre, čiže ide to ďalej. Skončil som u tom u ADV Cash, čiže zase proste pokiaľ nemáte tú ADV Cash urobenú, tak si ju urobte cez internet. Dá sa zriadiť veľmi rýchlo. Na to chcem poukázať, že ja mám napríklad aj Perfect Money. Ako je to tiež elektronická peňaženka, je to rýchle, opäť sú tam poplatky 3% plus 3 doláre, to si tiež všimnete, že ešte tam plus veľa čas vypísané. Ale zase limity nie sú žiadne, čas pripísania okamžite, obmedzenie nie sú. A potom je tam ďalšia možnosť FastPay, čo už je naozaj, povedal by som, posledná možnosť, lebo tam je poplatok až 5%. Čo je už veľmi dobré, ale opäť pripísanie 1-2 minúty, limity nie sú. Neviem, prečo je napísané čas pripísania 1 až 5 pracovných dní. Ja si myslím, že aj cez FastPay je doba pripísania 1 až 2 minúty. Obmedzenie, doplnenie možné US dolárov. Čiže zase Perfect Money je dobré mať viacero týchto peňaženiek. Ja momentálne, nakoľko dosť cestujem, tak uprednostňujem tento Revolt. To je nejaká platinová alebo jedená karta. Z toho dôvodu je tento Revolt systém dobrý, že je to ako normálna Mastercarta, ale môžem si napríklad, keď letím do Vietnamu, alebo letím do Singapúru, alebo hoci kde do Nigérie napríklad, cez mobilnú aplikáciu, keď tam mám napríklad eurá, cez mobilnú aplikáciu si viem za veľmi nízkych poplatkov. To sú naozaj minimálne poplatky, nedá sa porovnať s týmito percentami, to sú 0,0 nejaké poplatky. Viem si presunúť z eura napríklad sumu na singapurské doláre a toto karto potom môže platiť priamo singapurskými dolármi. V Nigérii tiež si viem presunúť na ich menu a potom toto kartou viem platiť. Čiže je to veľmi, veľmi účelné
samozrejme hlavne pre tých ľudí, ktorí cestujú a potrebujú platiť v tej mene, v ktorej krajine sa nachádzajú. Takisto samozrejme tú menu viem vybrať cez bankomat. Čiže to sú tie možnosti, preštudujte si to. Máte to, ja som urobil print screen z môjho kabinetu. No a ako si môžem vybrať? Robím túto prácu, proste som úspešný, na bonusový účet mi prichádzajú bonusy. Samozrejme, jednak tie bonusy viem reinvestovať, že z tých bonusov viem investovať. Ja stále hovorím jednu vec, že bežný investor investuje z vlastného vrecka, ale múdry, rozumný investor investuje z tých peniazí, ktoré dostane na bonusový účet. Čiže nejdú tie peniaze z jeho vrecka. Môžete si preposlať, čiže môžete si navoliť vo svojom kabinete systém, cez ktorý chcete vyvádzať peniaze z vášho účtu. Ten schvaľovací proces trvá niekedy aj 7 dní, niekedy možno aj 14 dní, čiže na to si treba počkať, je to potrebné sledovať. Máte možnosť vidieť to tiež vo vlastnom kabinete, keď si navolíte niektorý systém. Môžete si viacej systémov navoliť dopredu, podľa toho, kde si potrebujete tie peniaze vyviesť. Samozrejme, môže tam byť Mastercard, môže byť Visa Card, môže byť UV, môže byť na Perfect Money. Preto som hovoril, že samozrejme, že so všetkým, aj s týmto prevodom, s týmto vývodom peňazí napríklad na Perfect Money, opäť sú tam nejaké percentá. Nikdy nedostanete na žiadny účet. Ani na Visa kartu, ani na Mastercard, ani na Perfect Money, ani na ADV Cash, ani na FasaPay, ani proste cez coinové vývody nedostanete 100% sumu. Všade sú nejaké bankové poplatky. Čiže preto tu odporúčam z toho hľadiska, že pokiaľ nechcete tie peniaze na svoj bankový účet alebo na svoju Visa kartu, ktorá je zviazaná s bankovým účtom alebo Mastercard, tak si to môžete vyviesť cez UV, to je tiež peňaženka, alebo cez Perfect Money, alebo cez FasaPay, to je tiež elektronická peňaženka. USDT ERC20, to je tiež cez coin, Bitcoin. Takže sú tieto možnosti. Samozrejme, my skúšame aj iné možnosti, rokujeme aj s bankami, rokujeme aj s ďalšími platobnými systémami. Nie sú to ľahké rokovania, hlavne to má na starosti pán Kudriašov, nám veľakrát hovorí, že bol som už 4 partnerov a tak ďalej. Viete, že každý proces nejaký čas trvá. Tak teraz aspoň tieto procesy, že aj tu z Európy môžete tieto veci, môžete to úhrad robiť cez týchto našich partnerov. Som hovoril tu ten Kazachstan v zviazanosti cez doplnenie osobného účtu v osobnom kabinete, že práve tento bankový prevod cez SWIFT prevod neplatí pre nie je k dispozícii pre občanov Kazachstanu. Nemýlte si to s tým, že predtým tam bola kazachská banka. Čiže cez tento SWIFT všetci, pokiaľ chceme urobiť prevod z bankového účtu cez faktúru na náš účet, tak sa to dá urobiť, poplatok je tam 1%. A doba pripísania 1 až 5 pracovných dní. Skorej počítajte za každým z tými 5 pracovnými dňami. Urobili sa tam nejaké úpravy pri poslednom rozhovore minulý týždeň s Kudriašovom nám potvrdil, že teraz by to malo fungovať normálne. Takže ja som teraz neprevádzal, takže neviem to posúdiť.
Spúste niekto a dajte mi spätnú väzbu. Čo nebolo zverejnené, Jožko? Došlo na to a analyzovali sa tie veci. Však teraz to hovorím. To bolo zablokované nejaký čas, teraz to hovorím, že sa to odblokovalo, teraz by to malo ísť. Teraz hovorím aj tie všetky platobné systémy, ktoré sa obnovili, vrátane ADV cache-u, vrátane tých druhých cez tento kryptonátor, aj cez tento kapitalist. Treba si to vyskúšať. Proste ja k tomu nemôžem osobne dať vlastnú skúsenosť. Ja nepoužívam tieto systémy. Ja proste keď platím za moje splátky, tak to platím za každým z bonusovho účtu. Ale pokiaľ dostanem nejaký signál od vás, alebo od tých ľudí, ktorí klientov, ktorí urobili nejaký prevod a už čakajú, tak potom to budem riešiť. Ale dopredu ja vám neviem povedať, že to naozaj tak funguje. Ja som bol ubezpečený, že to tak funguje. Ja keď som bol v Moskve pred dvoma týždňami, tak som hovoril aj s Igorom. Nemal som doteraz ešte čas podrobne prebrať tie veci, ktoré som s ním tam ja dohodol, že aby Evgení dohodol, lebo on prijavil záujem, že by chcel tam priamo v kancelárii robiť tú podporu pre nás. Keď to dohodnem, samozrejme vás budem potom informovať. Ja si myslím, že to, čo som chcel dnes a čo som aj avizoval, že by som vám chcel oznámiť. Samozrejme, ako náhle budú nejaké informácie ohľadne tokenizácie, ohľadne ďalších systémov, ktoré sa momentálne rozbiehajú v rámci holdingu, keď budú bližšie informácie ohľadne Ekofestivalu, alebo Inotrans výstavy, alebo Expo výstavy, alebo iných záležitostí, samozrejme podpísanie zmluvy, dohovoru, nejakých dôležitých vecí, ktoré je potrebné informovať, potrebné konzultovať, tak čo presne znamená suma sa doplníva. Neviem, Vierka, čo tým teraz myslíš, pri ktorom. Suma sa doplnila. Bude prepojený kabinet s tokenovým účtom SVG, aby sa mohli využiť príjmy z bonusových účtov. Pokiaľ doteraz viem, nie. Lebo to sú dve veci, to sú dva absolútne iné systémy. Tokeny, ako ste si mali možné všimnúť, že pred časom sa spustil testovací mód nákupu tokenov, kde môžete kúpiť cez kryptomeny. Teraz nehovorím o tej výmene, ale kúpenie tokenov. Bude potrebné rozlišovať proste tokeny, či to budú utility tokeny alebo security tokeny. Vieme, že budú dva druhy týchto tokenov, že v prvom štádiu sa budú využívať security tokeny, za ktoré sa dostávajú aj dividendy. A tie sa budú využívať na strojenie projektov. To znamená, že zadávateľ projektu, napríklad to môže byť vláda, to môže byť súkromník, to môže byť nejaký partner, ktorý bude
z časti financovať ten projekt, si bude musieť nakúpiť SVG token, že Skyway token, a tými tokenmi bude financovať napríklad, ako teraz je požiadavka, že dá sa hovoriť o projekte s partnerom, ktorý má minimálne 30% zdrojov nachystaných. A tie zdroje sa využijú na to, aby závod začal s výrobou technológie. A každý, kto bude chcieť investovať do adresného projektu, tak najprv si bude musieť zabezpečiť SVG tokeny a potom bude musieť investovať do projektu. Čiže to budú security tokeny, to znamená, že zabezpečenie tokeny tou technológiou. Za security tokeny stále niečo musí byť. A to je tá istota, že ak tie projekty sa takýmto spôsobom budú robiť, tak každý investor, ktorý investuje do projektu, bude vidieť vstupy, koľko peniazy do projektu prišlo, lebo to bude cez blockchain, tam bude každý jediný záznam, ale koľko peňazí aj z toho projektu vyšlo a na čo sa použili. Čiže tým sa zabráni nejakým takým veciam, ktoré sa bežne robia, že 10-krát sa navýši rozpočet projektu počas trvania projektu u nás, napríklad keď sa stavajú cesty, alebo ja neviem, túnel, alebo tak. Toto nebude možné. To je jedna vec, to je security token, ktorý sa bude používať na výstavbu, na podporu projektu. Potom utility token, to budú tokeny, ktoré si budeme môcť my vymeniť za treba z našich akcií aj, keď budú obchodovateľné. A keď tá technológia bude fungovať, tak budem si, to len hovorím príklad, taký jeden markantný, ale bude sa, tie utility tokeny sa budú môcť využiť aj na ďalšie veci, že nákup testovného lístka a nákup tej nejakej služby. Že, ale samozrejme to budeme objasňovať. Ako sa prihlásim do SVG.io? Do SVG.io sa prihlásite cez tento link. Samozrejme, tam vyžaduje, ten systém vás navedie na vytvorenie si elektronickej peňaženky. Tam váš počítač musí spĺňať nejaké podmienky, tam je nejaké odporúčanie cez nejaký systém. Určite niekto proste má ten celý systém popísaný, pokiaľ zalogím niekde v počítači a ja ho nájdem. Zdenko, ja si myslím, že ty si dosť renovovaný a proste chápavý líder, keď poviem, že vedenie technológie na svetový trh, že by si tomu mal rozumieť. Vyviesť technológiu na svetový trh môžeme len tak, že začneme robiť nejaký adresný projekt, že? Nebudeme hovoriť, že kde, ale to znamená vyvedenie na svetový trh, že sa začne robiť konkrétny adresný projekt. Čiže prihlásiť sa do toho svg.io, to dajte do vyhľadávača svg.io a pokiaľ ste oprávnení do toho systému ísť, tak ten systém vás navedie tým jednotlivými krokmi. Mimochodom na tom svg.io je aj ten druhý white paper doplnený aj s tými vecami, ktoré som už minule hovoril. Ja to ešte pôjdem hore, lebo sa mi to posunulo. Bude prepojený kabinet s tokenovým účtom. No zatiaľ nemám na to jednoznačnú odpoveď, ale tokeny a proste tá elektronická peňaženka a náš kabinet, vlastne len ten server, tá platforma, ktorú používame, aby to celé všetko fungovalo, osobne si ja myslím, že to spojené nebude. Pri nákupe tokenov za cash, áno, budú sa môcť tokeny nakupovať aj cez fiat. Začala sa výstavba v Dubaji. Vier, akú výstavbu máš?
na mysli. Výstavba v Dubaji už ide hodný čas, však vieme, že v oktobri sa odovzdal ten úsek 400 metrov. Momentálne sa stavia 2,5 kilometra na Americkú univerzitu a tento úsek sa bude využívať na nákladnú dopravu, na predstavenie kontajnerovej prepravy a na dopravu aj študentov na univerzitu, nakoľko tam študuje viac ako 50 tisíc študentov. Ešte o inej výstavbe v Dubaji ja neviem. To je otázka. Ja to je otázka. Ako ja neviem o inej výstavbe, pokiaľ bude oznam alebo správa na hlavnej stránke, tak budeme vedieť zatiaľ. Ak myslíš na tú 15-kilometrovú trasu, tak tá sa ešte nezačala. Ja tu už vidím. Ide dopravný systém cez svetovú výstavu. Expo 2020 začína v októbri a končí až apríli budúci rok. Čiže bude de facto trvať pol roka. Či sa dovtedy a čo sa postaví, je to otázne. Budeme to vedieť, ako som hovoril, keď to bude oficiálne oznámené. Ale čo je zabezpečené, že pán Inický osobne hovoril aj už na ekofestivale, že budú pripravené zmluvy nejaké hodnoty 50 miliard dolárov na podpis počas expo. A tí vážni zaujemcovia o technológiu by tam bude mať stánok, ale sa zabezpečí kyvadlová doprava Dubaj Sharjah. To znamená, že tí naozaj seriózni, vážni záujemcovia budú môcť, a to neviem, či to bude taxikmi, alebo osobnými autem, alebo autobusom, alebo nejakým spôsobom, zabezpečená kyvadlová doprava do Sharjah, kde si budú môcť sadnúť na to tej technológie, previesť sa, vidieť na vlastné oči, ohmatať. Čiže to je, myslím si, najlepšia propagácia. Ale kedy začne tá konkrétna výstavba, my tiež nemám o tom zatiaľ informácie. Takže pokiaľ nie je viacej otázok, a ešte na margo toho, ja si myslím, dokonca expo sa niečo udeje. To je môj ako osobný názor. Takže ak takto v marci, pokiaľ nebudem potrebovať vycestovať, niekde von, tak určite v marcu robíme stretnutie s lídrami. Nebude to konferencia, ale stretnutie niekde možno vo zvolenie v tom hoteli Tenis, alebo tam, kde to už bude možné. Určite o týchto veciach sa budeme baviť. Ja by som bol rád, keby sme potom to stretnutie urobili takým štýlom, už keď napríklad bude podpísaná zmluva s holdingom, aby som aj o tom vedel referovať, ale v každom prípade v marci vieme zaplatiť z predaja podielov 500 tisíc a 6 tisíc dolárov tokeny, aby sme museli posielať domov, ani nevieme ako, ide i stránku Unického. Vieme zaplatiť z predaja podielov za 6 tisíc dolárov tokeny, aby sme nemuseli posielať domov, ani nevieme ako. Veľká, pravdu povedať, ja si nerozumiem veľmi tomu. Daj mi do mailu túto otázku. Kde sú na stránke SVGIO? Na stránke SVGIO a cez túto stránku, keď sa dostaneme na elektronickú peňaženku, tak tam máme len tie 2000 tokeny, ktoré sme si vymenili za 100 tisíc oddielov, zatiaľ tam iné nie sú. A keď si chcem dokúpiť, tak musím tam poslať najprv koiny, tie, ktoré sú tam napísané. Bez toho nenakúpim tokeny. Bude k tomu, tam sú aj peniaze za predaj. Hej, ale my pripravujeme teraz Vladimírom Maslovom konkrétne k tejto téme
len ešte musíme tam dotiahnuť niektoré veci aj s holdingom. Bude určite jeden takýto webinár venovaný tejto problematike, tak sa všetko dozviete. Dobre, zatiaľ ako neviem ani ja k tomu nejako viacej dodať. Čiže ďakujem vám, že ste tu boli dnes. Pripravujte sa na to stretnutie lídrov, určite bude v marci. Dám dostatočne dopredu vedieť, kedy. Prajem vám dnes ešte príjemnú pohodu, príjemný dnešný večer. A teším sa potom zase na budúce, keď budem mať čerstvé informácie, aby som vás vedel informovať. Majte sa pekne, dobrú noc.